Ahojte, zdravím, my sme kapela Stropkoviani a opäť sa vám hlásime z dnešného vlogu. Takže práve sa nachádzame v Svidníku, v mestskej hale, kde sme neprišli hrať hudbu, ale prišli sme hrať futbal. Tento ročník je... V ktorých parádi, nevieš? To je jedno, asi štvrtý ročník Rusin Cupu. Stropkoviani. Kresná mac, Mario Gapa Garberak. Takže, jak sa hovorí, muzikanti vždycky vyhrávajú. Nie je to vždy tak. A partia veľmi skvelá, už sme aj vyhrávali pri bare. Tam sme dokonca vyhrali, myslím, 10-0. Dali sme Kanára, Krčmarovi. Všetko prebieha veľmi krásne, partia je super. Je tu dokonca aj človek, ktorý s veľmi vysokým nadhľadom prišiel, doplnil tým. Už druhý zápas, v podstate už v druhom zápase sa potvrdilo, že naozaj chýbal, pretože ten druhý sme vyhrali. Volá sa Jani Majurník. Nie, vy štyria, že by ste neboli spolu, až potom pri útoku, pred polčasom a na konci zápasu. Do 4. minúty Express Line. Do 4. minúty je útok, hej? A do 4. minúty? Na čo sa vám? Takže do 4. minúty koľko dostajeme golu? Táto Pambor Belly, máte kolegu tu. Takto by som to zhodnotil, že skvelá partia, skvelý futbal, ale dúfam, že sa potvrdí, že muzikanti vždy vyhrávajú. Ďakujem Stropkovianom za pozvanie. A v čom boli Stropkoviani najlepšie na tomto turnaji, že ako jediné mužstvo tu malo hudbu a muziku, takže Stropkoviani stále vyhrávali celý turnaj. Chcem pochváliť Janka Majurníka, ktorý nám zrobil hymnu mužstva. Chcem sa poďakovať vám všetkým za krásnu organizáciu turnaja i za pozvania na to nádherné futbalové stretnutia. Ďakujem ešte raz Baršovi. Ďakujeme všetkým hosťom, ktorí prišli reprezentovať našu kapelu. Takže veľká vďaka vám a tešíme sa na ďalší turnaj. Aj keď sme neskončili prvý, ale hlavne, že sme zdraví, ale o rok to zmeníme. Ale vyhrávali sme celý čas, takže to sme radi. Vidíme sa o rok.